ale Rusi ukázali, že na tomto turnaji budú patriť medzi medailových favoritov. Tu úvodný gól stretnutia, ktorý strelil tu náš vyrovnávajúci gól, o ktorý sa postaral Miloš Roman, ktorý bol dôrazný pred bránkou. Ruská 28. No a tu tretí gól. Krásna kombinácia. Skvelá prihrávka. Ruský striel na bránu. No tu gól, ktorý znamená už trojgólové vedenie Rusov. Opäť to bolo po dorážke, trošku viac v defenzíve dôrazu bude musieť byť na našej strane. No ale záverečne. Takto individuálne prenikol do tretiny Daniel Veriajev, ktoré je to náš útočník z prvej formácie Marian Studenič. No my vás radi ešte pozývame na zajtrajší program. O 14:00 začíname. Studenič zaznamenáva náš druhý gól. Tu ešte raz Buček, ktorý peknou spätnou prihrávkou našiel Studeniča. No a ten Maximovi Kalievovi nedal ani najmenšiu šancu na úspešný zákrok. Tak o čosi krajšie z našej strany. Tu ešte raz perfektná práca Samuela Bučeka. A gól Mariana Studeniča.